stalo skutočnosťou. Krásne, dobré augustové ránko, priatelia. Ránko ako stvorené na ďalší spoločný cyklový let. Bezoblačné, svieže a priam láka k tomu, aby ste vzali bicykel, osedlali ho a vybrali sa na nejaké krásne miesto, napríklad nepoznané miesto, kde ste ešte neboli, ako to dnes spravím ja. A kam pôjdeme? Pôjdeme na kopec, ktorý sa volá Hoľazne, ak sa to teda podarí. Ak trafím a ak tam nebude úplne že mega blato, lebo s tým som si trošku neistý. Takže cieľ dnešnej cesty je kopec Hoľazne, je to kopec okolo 900 metrov nad morom vysoký v západnej časti Strážovských vrchov. Vyrazil som z Trenčína, teraz sa nachádzam kúsok nad Soblahovom a pôjdem smerom ako keby do Teplíc Trenčianskych, okolo Omšenia, okolo Dolnej Poruby a tam potom si vyšlopem na teda daný kopec Hoľazne, odkiaľ verím, ak sa tam dostanem, že zažijeme spolu nádherné výhľady, priatelia. Nebudem to zdržovať, niečo už mám za sebou, ale veľa to ešte pred sebou, takže sa dám na bajk a ideme na to, priatelia. Nachádzam sa na začiatku stúpania na sedlo Lúčky z Kubrice, čo je kúsok za Trenčínom. Ja na tie Lúčky dnes nejdem, ale touto cestou a potom pár metrov odbočím doľava na stúpanie na najkrajšiu, alebo na lavičku, dovolím si tvrdiť, na lavičku s najkrajším výhľadom v okolí Trenčína. Ak nevieš, aká je to lavička, tak sa pohrab v zozname mojich minulých videí a nájdeš tam o tom samostatné video. A bol som ešte upozornený na to, že ja vždy dávam vlastne do popisku videa aj GPS-ko, respektíve odkaz na moju Stravu, kde je GPS-ko z danej trasy, ktorú točím, ale údajne to GPS-ko si stiahnu iba tí, ktorí majú zaplatenú aplikáciu Strava. To som ja nevedel, samozrejme nemám dôvod tie GPS-ka tajiť, takže budem ich tam dávať zvlášť ako samostatný súbor, a ktorý teda by ste si mali potom bez problémov stiahnuť, aj tí, ktorí nemáte zaplatenú aplikáciu Strava, respektíve tú aplikáciu nepoužívate. A spätne, ak je tu niekto z vás a chce nejaké GPS-ko k videám alebo k trasám, ktoré som išiel v minulosti, tak napíšte mi po to video do komentáru, aby som vedel, kde všade to GPS-ko, ten GPS súbor samostatne pripnúť mám. Takže poprosím vás, napíšte mi to do komentárov. Ja neviem, 2 mesiace dozadu som bol tam a napíšete nazdar, prosím ťa, dodaj GPS a ja to vykonám, dobre? Toľko to, taká technikália. No som zvedavý, koľko bláta ma dnes čaká. Trošku sa toho úprimne bojím, aj som sa vlastne rozhodol až dnes ráno, že idem na tento výlet, ale to ja robím často, spontánne rozhodnutia. Ráno som si stiahol trasu zase od súpotníka zo Stravy, ktorý tu bol nedávno. Medzi tým však samozrejme dosť popršalo, takže nie som si úplne istý, čo ma čaká, ale verím, že spolu dosiahneme vrchol Hoľazni, kopca Hoľazne. Stúpam k spomínanej lavičke a mnohí z vás možno pri stúpaní si tak v duchu pomyslia, jak by bolo fajn, keby som mal e-bike. Ale nie, nekúpim si ho, neexistuje, to je hanba a neviem čo. No,
skúsme sa na to nejak tak racionálne okom obyčajného človeka pozrieť. Ja nie som žiaden profi cyklista. Väčšinou to viete, nesledujem nejaké technikálie, nejaké čísla, nejaké parametre, neriešim. Proste treba sadnúť na bicykel a ísť. A je to jedno na aký. A veľa ľudí nemá takú kondičku, nemá už vek na to, aby si dokázalo vyšlapať na pekné miesta. A nie je to hanba, je to proste prirodzené. Nie každý dokáže byť skvelý cyklista, nie každý na to má danosti, nie každý má čas trénovať a vypracovať sa. Tak prečo si nepomôcť? Prečo by títo ľudia mali byť ukratení o možnosť výjsť na krásne miesta, dopomôcť si pri tom, hej, trošku. A je to už len potom na nich, že koľko si dopomôžu. Samozrejme, ja poznám, respektíve mám spätné väzby od ľudí s e-bajkami, ktorí sa tam dokážu úplne úžasne rozbiť na nich, zamakať si. Nie je to prechádzka ružovou záhradou, ako si možno mnohí myslia, že mám e-bike, tak nemusím nič robiť. Na to zabudnite. A je tam priestor, máte to vo vlastných rukách. Ako to budete využívať, kde si budete chcieť sami zašlapať, kde si dopomôžete. Každopádne chcem tým povedať to, že to neodsudzujem. Práve naopak, považujem to za skvelý vynález, ktorý len rozšíri komunitu cyklistov. Aj e-bajkisti sú predsa cyklisti. Takí istí ľudia ako všetci ostatní, nie? A prečo? Prečo si sa tomu brániť? Som za to, samozrejme. Využívajte to. Nemám voči tomu absolútne žiadne výhrady. Je vysoko pravdepodobné, že v istom štádiu veku a mojich fyzických síl a ja prejdem na e-bike. Takže je to absolútne v poriadku. Nikdy som ich nehejtoval, ani ich hejtovať nebudem. Mali by všetci cyklisti držať pokope bez ohľadu na to, na akom bajku jazdíme. Prvá povinná zastávka na ceste, spomínaná lavička. No, nechoďte sem. Hej, nechoďte sem. Kvôli takémuto výhľadu sa vám to vôbec neoplatí. Nie, to sedte doma radšej. Ja tu potom aspoň budem mať takýto kľud. Lavička nebude obsadená. Srandujem. Samozrejme, prídite sem. Mne sa na tomto mieste páči hlavne to, že je nekomerčné. Fakt nekomerčné. Nevedie tu v podstate žiadna značka. Ani turistická, ani cyklo. Proste si to tu musíte pekne nájsť. Inovec. Ostrý vrch. Svítavý. No a ja idem niekde tam. Takže prvá zastávka a možno ste pozerali dokument o Tour de France na Netflixe. Už tuším, tretia séria teraz vyšla. Tak mne sa tam páčilo zobrazenie jedného francúzskeho cyklistu, ktorý už kariéru ukončil. Volal sa Thibaut Pinot. No a opisovali ho ako romantického jazdca strateného v modernom svete. Tak s tým by som sa veľmi stotožnil. A takisto tam o ňom spomínali, že je to jazdec, ktorý takisto nesleduje čísla, nesleduje vaty, nesledoval proste štatistiky, ale jednoducho išiel do úniku alebo
išiel do toho, zabral vtedy, keď to tak cítil a bol to cyklista, ktorý jazdil s dušou, so srdcom a s dušou. Tak to doslova povedali. Takže Thibaut Pinot, veľmi pekný dokument, inak odporúčam. Máte radi cyklistiku ako takú. Prechádzam práve sedlo Trubárka a smerujem sa po Modrej do Trenčianskych Teplíc. Blížim sa na Petrovanské lúky. No musím povedať, že dneska mám nohy ako keby mi tam niekto nalial betón do nich. Tak ja neviem. Hádam sa to trošku rozhýbe. Však už idem dosť dlho. No, tu začína to, čo som sa trošku bál. Takéto, tu, pozrite sa. Močár. Ale tak ešte stále je to OK. Močár obídeme. S tým sa dá žiť. Druhý močár. No zase, no však už to vieme, prečo to tu je, vidíte. Čerstvo vykacané stromy, čerstvé stopy po ťažkej technike, ktorý ten terén jednoducho rozďubú a potom sa tu tá voda drží, no. Aj. No nebudem rozcickaný, však dobre, však je to len kúsok blátka. To sa umie. No ale brzdí to, no, lebo však musíte furt tu si spomaliť, zase nechcem sa úplne zafrkať ešte tu v prvej tretine cesty a potom, no pozrite sa, no. Prdele. What is this? Tak som sa trošku obtrel o hlavnú cestu medzi Trenčianskými Teplicami a Motešicami a tu opäť vklznem do lesa, hore sa do lesa, no a nasledujem svoje neomylné GPS-ko. Priatelia, dole vľavo sú Trenčianske Teplice. Myslím si, že toto je cesta na malý a veľký klepač, kde som už tiež išiel. A zase v zozname mojich videí nájdete výlet do Trenčianskych Teplic. Ale vtedy som tam išiel trošku inak. Po vrchu ide ešte jedna cesta. No a takto šlapkám. V podstate by som mal tie Teplice obísť takto vrchom, dostať sa na úroveň Omšenia a odtiaľ potom smer na Dolnú Porubu, nad ktorou by sa mali rozprestierať Hoľazne.
sedlo veľký klepač nad Trenčianskými Teplicami. Tam v pozadí by mala byť Nová Dubnica, za ňou Trenčín. A tu niekde sú dole Teplice. No ja si musím pozrieť trasu kade ďalej, lebo zase tu satelity sa záhadne strácajú. Takáto schovaná zvážnica. Samozrejme, že som nestretol ani nohy, odkedy som vyrazil z domu. No ale to sú tie moje cestičky presne. Bez známky ľudskej civilizácie. No ja si idem radšej asi opäť spievať, lebo toto sú zase také húštiny. Čo ešte používam ja, tak si vždy trošku pristreknem parfému pred výjazdom, aby spolieham teda, že šelmy majú veľmi dobrý čuch, takže aby vzďaleka vedeli, že sa blížim a by si každý šiel svojou cestou. No toto by mohla byť jedna veľká paráda dnes, ak sa nám podarí vyškrábať hory. Čo sa týka výhľadov. No ja by som mal niečo zjesť, lebo už cítim kapánek, hľadiak. Človek sa tu cíti už v nejakej stredomorskej krajine, keď počuje tie cvrčky, ktoré znejú ako také cikády. Niekde v Grécku alebo v Španielsku. No ktorý z nich je hoľazne? Tento? Stále neviem. Hej, tam je nejaká modlitebňa. OK. Dosť často tu teraz zastavujem a milión odbočiek a ja riešim, že či idem dobre, či neidem dobre. Nerad by som si nadbehol niečo úplne že zbytočne a on mi nechce vracať nikde. A tam je kríž hore. Dúfam, že idem okolo toho. No a dole by malo byť omšenie. Alebo je to už nebodaj poruba. No. Tak priatelia, prichádzam do malebnej obce Dolná Poruba. Tá cesta tam ponad Omšene bola trošku trnistá, ale úspešne som to zvládol. No a tu už niekde začnem stúpanie na kopec Hoľázne. A hneď na začiatku Dolnej Poruby za futbalovým ihriskom je taká skrytá nenápadná odbočka doľava. Začalo to zostra a teraz sa to trošku zjemnilo. No a šlapeme. My čo? Sme vyšlapali červenú turistickú na inú vec, tak musíme vyšlapať aj toto. Však
Aj no morím sa tu, morím takouto lúčkou. Mám jeden kopec s krížom na vrchu. Tamto by mal byť Vápeč. No oproti Vápeču sú vlastne tie Hoľazne, takže ja by som mal už každú chvíľu sa dopracovať aj na tie Hoľazne. Lebo áno, medzi Vápečom a Hoľazňami by mala byť horná poruba. Ja teda idem z dolnej poruby a vidím pred sebou Vápeč, kde som tiež mimochodom bol, ale pešky samozrejme, respektíve takým rýchla chôdza beh. A taktiež v zozname mojich videí na YouTube nájdete toto video. Opäť odporúčam vám túto túru, vyšlapať si ten kopček. Sú tam skvelé výhľady, fakt jedný z najkrajších tu v okolí. No a slnečko už statočne prípeká. A ja som hnilý sa vyzliesť. Spravím tak až hore. Asi prezlečiem suchý dres. No. Toto už sú stúpania hodné turistickej červenej na Inovec. Tak aj toto stúpanie na Hoľazne. Trošku vlhké. Masaker. No, toto ne. Fúha. Hoľazne. Čo mi to robíte? No, nachroval som a teraz tlačenka, že? Ale skúsime ešte. Fú, moment. Až sa to rozbehnem, no to je to, že tu už keď ste v takom kopci a zosadnete, trošku problém a je to hlavne vlhké, tak ma to prešmikuje, ale možno keď som sa dal takto na tej trávičke, tak to rozbehnem, že? No poďme, však už to nie je ďaleko, hádam. No ale prešťalo to turistickú červenú, musím povedať, takže priatelia, nechoďte sem na bicykli, choďte sem pešo.
jedine takto. To je 50% toto. Kriste Pane. Ja sa tam asi ani nevyškrabem. Fú, no toto bolo asi najbrutálnejšie ťahanie bicykla hore kopcom. Najväčšia strmina, ako som na bicykli absolvoval. Samozrejme, že som ten bicykel tlačil, ale to sa ani tlačiť nedalo, to bolo to. No ale som tu. Toto, ten vetrosmerník, neviem ako sa to volá oficiálne, tak je tu preto, lebo odtiaľto skáču paraglidisti, tak aby vedeli, kerá bije, kerá fúka. Som tu, pánečku. Tá strana predtým s tým vetromeračom, tak to bola strana, kde skáču tí paraglidisti. Bola taká západná strana a túto východná. Severovýchodná strana je práve s výhľadom na už spomínaný Vápeč, ten kamenný kopec tam oproti. S tým, že motýlik. Tamto by mala byť Homôlka. To sú také dva ťažiskové kopce a medzi Vápečom a Hoľazňami je Horná Poruba. Táto dedinka, takže ak chcete ísť na výlet na Vápeč, tak vám odporúčam ísť autom do Hornej Poruby a odtiaľ si to vyšľapať. No. A tu niekto vymyslel takúto úžasnú lavičku. Fú. No poviem vám, že mám dosť. Mám fakt dosť. Nevím. Ideš to rozbehnúť? No, nachystať sa. Áno. Je kolega. Aha. Ako dlho to trvá tá príprava? Aký je človek šikovný, ako to má, lebo niekto to má aj tak, že to má zapnuté už v tom postroji a iba rozbalí. Dokáže niekto aj do 10 minút odštartovať, ale... OK. A čak ešte čas chvíľu. Hej. A kde potom pristávate? To dole je taká lúka v tej chatke, čo je. OK. Ale tak keď sa podarí sa aj ďalej zaletí, sa inde pristane. Hej. Tak hlavne, aby ste pristali tam, kde chcete, no, že... To je najlepšie, no. Dobrý deň. Kade je on, odkiaľ ideš? Z Dolnej Poruby. Hej? A teraz tuto by som mal ísť potom asi do Omšenia doprava. V tej Dolnej Poruby to bolo... Na prd, že? No. Toto je tu taký, tuto není dobrý moc terén. Ja som tu išiel, keď bola Dubnická 30-ka, sme išli po tej trase a tuto to už bolo totál, tam do tých dolín, to sa nedalo. No. No tam ja som to ledva akože na pešo vyšiel tuto. Chodia tuto na motorkách od hentiaľ, že Janko? No, a odkiaľ tam idú vlastne? Od Dolnej Poruby či z Omšenia? Bo už sa mi zahmlieva pred očami. A hlavne toto tu nám dorazilo, to masaker. Je to také, no. Hej, no. Škoda, lebo však krásny kopec, aj tam je nádherný výhľad potom, hej, však to poznáte. Ja som dával toto po okolí, ale tento kopec je taký mal nič. Hej. Na bajkovanie. No, a vy ste odkiaľ teda vyšľapali? Tuto dole, my tu máme auta na tej pristávačke, ak je tá chata, tá lúka, ona je tuto trošku tak doľava. Hej. Na tou Hornou Porubou. Aha, OK. Tak asi 20-30 minút vyšľap hore. Tak no dobre, tak šťastný let. Hej, díky, ahojte. Aj. No toto je vždy tu takéto
Dneska to je... Ale úprimne, čakal som to horšie. Myslím, čo sa bláta týka. Priatelia, natáčal som, až mi došla baterka na kamere. Samozrejme náhradnú nemám, lebo však, ja neviem, asi som ju omylom nechal zapnutú dlho, lebo vždy mi vydržal každý jeden výjazd. A teraz buchla, no tak čo už. Tak ja nakoniec sa spúšťam smerom do Kolačína, okolo Novej Dubnice a padím už smer Trenčína. Nejaké záverečné zhrnutie si ešte spravíme potom. Takto už len na telefon. Priatelia, poďme to uzavrieť. Úspešne som sa dotrmácal do Trenčína. Tá druhá polovica bola veľmi blátová, bohužiaľ. A pekne som mal už aj nakúpené. No a čo všudy? Dnes 66 km a nejakých 1780 výškových metrov. Veľmi výživná porcia v náročnom, ťažkom teréne. Tie hoľazne z Dolnej Poruby, tou cestou, kde som išiel ja, podľa GPS-ka neodporúčam. Tam sa to výjsť nedá, tam sa to ledva, som to bicykel tam vytiahol hore. Taký tam bol náročný terén. Už cesta naspäť bola síce blatistá, ale myslím si, že tá je šľapateľná opačne. Čiže niekde od Dubnice, alebo od Prejty, alebo od Kolačina, od Novej Dubnice. Záleží, tam je tých možností niekoľko. Priatelia, mám celkom nakúpené dnes. Hoľazne sú krásny kopec, ale ťažko prístupný kopec. Ale za krásnymi vecami si treba proste vyšlapať. Ďakujem vám za lajky, komentáre, odbery. Vážim si toho a nezabúdajte, priatelia, všetko robiť s dušou. Ahoj. Priatelia, ja do toho ešte vstúpim. Tú trasu som si stiahol zo Stravy, ako som spomínal, od stravosuputníka Filipa. Tak Filip, tak to ti ešte ďakujem dodatočne. Rozšíril si mi cykloobzory, takúto ťahačku bicykla hore strmou stenou. Miestami som mal pocit, že má 90 stupňov, že to je normálne kolma stena, že potrebujem skobilano. Tak stalo to za to, ja mám takéto výzvy rád, takže všetko je úplne v poriadku a teším sa na ďalšie výlety, výzvy a vaše tipy Strava súputníci.